Ježiš povedal, že nebo a zem sa pominie, ale jeho slovo ostane na veky. Ale včera sme vysvetľovali, aké slovo, rozumiete tomu? Včera sme vysvetľovali, aké to slovo ostáva na veky. No slovo, ktoré povedal, že si uzdravený, to stáva na veky. Že si požehnaný, ostáva na veky. Že si dcérou, že si synom, to ostáva na veky. To nikto nemôže vymazať, rozumiete tomu? Toto slovo ostáva. Chápete tomu? Toto slovo ostáva. Takže ty by si sa mal báť, čo chodí dnes? Keď on toto slovo ti dal? Nemáš čo sa báť. Ty nemáš chodiť jak nejaký človek, ktorý chodí proste v niečom, čo vôbec mu to nepatrí. Vy ste požehnaní. To slovo je moc. To slovo už neskončí vo vás, rozumiete? To mu neberie nazad späť to slovo. Tu sám hovorí, že to slovo stáva na veky. Prečo on tu spodobnil? Vidíte túto nebo, vidíte túto zem a vy to vidíte, že to je pevné, tvrdé. Skončí to. Moje slovo je tvrdejšie. Moje slovo je pevnejšie. To, čo ja som povedal, to je pravda. On to hovorí Ježiš. To, čo ja som povedal, to je pravda. Že vás som uzdravil, áno, to je pravda. Neberiem to späť. Ježiš som vás požehnal, je to pravda. Áno, vy chodíte v moci a čokoľvek budete žiadať, bude vám dáno. Toto hovorí o tomto slove. Takže konaj, rob to tak, pýtaj, pros, lebo ti vám dať. On ti dá. Rob, konaj, choď tejto moci. Ber si uzdravenie, nie pros uzdravenie, ale ber si, lebo ti to dá. Rozumieš, toto slovo nikdy neskončí. Toto sa nikdy nepominie, toto je dané tebe. Vieš prečo? Prečo je ti to dané? Prečo to slovo stáva na veky? Povedzte mi, jeden z vás. Viete, prečo to slovo stáva na veky? No jak by bolo bez slova, keby ste žili na veky vy? A slovo nie. No jak? Takže musel prv urobiť veľa vecí, aby vy ste mohli byť na veky a ešte to slovo, aby na vás fungovalo, nie? Rozumiete teraz? Takže vy ste prijali Ježiša Krista, dostali ste večný život a týmto večným životom ste dostali aj večné slovo, čo vám ostáva na veky. Rozumiete tomu? Je to múdrosť, nie? Potrebujete všetko, on to vie, čo všetko potrebujete. A toto slovo, furt sa vám naplňuje. Furt okolo, furt ste požehnaní, furt v kuse chodíte zdraví. Furt v kuse. To len tí, ktorí si neuvedomujú Božiu vôľu pre vás, tak oni nechodia. Oni kážu takto. Ty, kresťanom kážu takto. Ty, jaký si ty kresťan? Vyber po sebe z oka, potom vyber druhému. Toto nehovorí kresťanom, verte mi. Nie? Nikde toto nehovorí kresťanom. Musíte vedieť, že evangelium sa rozpráva kde? V židovskom národe. Ježiš dobre vie, kto sú kresťania. Že kresťania majú v sebe lásku a Ducha Svätého, ktorý ich vedie. Takže tam hovorí Židom. Musíte rozoznať, kto komu čo rozpráva. Nie všetko patrí kresťanom. Niečo patrí kresťanom a oni tam priamo kážu ľuďom, ktorí sú Židia. A preto v nich vyvolali túžbu robiť pokanie. Lebo bola to pravda, čo oni rozprávali, rozumiete? Preto keď im to povedali, vy zmije plemena, prečo povedal toto? Pretože vedel, kto sú. A vy dneska nemôžete kázať to, čo sa káže Židom. Nemôžete kázať to, čo sa káže neveriacim kresťanom. Vy nemôžete kázať kresťanom toto. Vy nemôžete prísť na kresťana a tlačiť do niečoho, ale počkaj, ja som vyriešený. Čo ty nemôžeš hovoriť? Rozumieš? Ja už mám pokoj, však Ježiš Kristus. Čo sa stalo? Však on dostal rany a čo pre mňa? Priniesol mi pokoj, jeho ranami mi priniesol pokoj. My všetko máme. Takže musíme rozoznávať, čo komu to rozpráva. Ak ti niekto rozpráva takéto veci, tak je to klamstvo, never to. Pozrite sa, je tu jeden verš, ktorý chcem dnes prečítať. Počúvate. Matúš 16, 18. Už by sestra, keď tu je, už sestra si píše tu. Všetko včera, jak som to písala si jednu, za tu sláva Pánovi. Počúvajte, Matúš 16, 18. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev.
A pekelné brány ju nepremôžu. Je to prorocké slovo. Píše sa tam o budúcnosti cirkvi. Že nás pekelné brány nepremôžu. Je to prorocké slovo o cirkvi dnes. Rozumiete tomu slovu? Zväčšnil v tomto slove cirkev. Chápeš tomu? Na začiatku tu povedal mu Ježiš. Niekto, kto patrí do cirkvi, nebude zvrhnutý do pekla, ale zvíťazil nad peklom. Ale povedzte mi, čím si zaslúžil Peter toto, že mu povedal Ježiš toto? Čím si to zaslúžil? Čím si to zaslúžil, že Ježiš práve jemu povedal toto o cirkvi? Prečo mu to povedal? Prečo mu povedal toto? A ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev. Prečo práve jemu toto teraz povedal? Prečo práve povedal, ty si Peter? Prečo? Počúvaj, prečo? Počúvaj. Dnes sa dozvieš, prečo. A budeš múdrejší a budeš mocnejší v milosti. Matúš 16:15. Opýtal sa ich. A vy ma za koho pokladajte? Opýtal sa ich. A počúvaj. Matúš 16:16 povedal. Šimon Peter odpovedal. Ty si Kristus, syn živého Boha. A teraz počúvaj. Matúš 16:17. A Ježiš mu odpovedal. Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo ani krv, ale môj Otec, ktorý je v nebesi. Čo to znamená? Lebo tu hneď dole pod týmto veršom Ježiš hovorí o tomto, o tej skale, hneď pod tým veršom. Až čo tomu povedal? Viete prečo to povedal Ježiš Petrovi teraz už? Lebo on hovorí, že toto mu nezjavilo telo ani krv, ale jeho Otec, ktorý je na nebesí. Tu hovorí, hneď v tomto veršu, hneď potom dole hovorí, Matúš 16:17. A Ježiš mu odpovedal, blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. Tu je jasné, a jasne to je vidieť. Neviem, či to vidíte. Možno máte tam veľkú púču, čo ste myslí. Nevidíte to? On mu tu hovorí, že ti to zjavil môj Otec. Že ti to zjavil môj Otec. A Ježiš vedel, že Peter chodí v zjavení. Lebo mu to zjavil Otec. Rozumieš? Tak preto mu povedala, ty si Peter, lebo chodíš v zjavení. Keď ti to zjavil môj Otec, tak to znamená, že na tomto zjavení vybudujeme cirkev. Rozumiete? Lebo cirkev chodí v zjavení. Rozumieš teraz? A preto povedal, ty si Peter a na tom zjavení, ktoré ti zjavil môj Otec. Na tomto slove skala postavím cirkev a nepremôžu ju pekelné brány. Vidíte, že tu proste hovorí, keď sa pýta učeníkov, pýta sa ďalších učeníkov ešte ďalších učeníkov sa pýta Ježiš. A počúvaj, Matúš 16:13. Počúvaj, čo sa píše tu teraz. A keď Ježiš prišiel do
končí Cezári Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. Matúš 16:13. Matúš 16:13. Za koho pokladajú syna človeka? A tu odpovedajú. Matúš 16:14 odpovedajú. Jedni za Jána Krstiteľa, druhý za Eliáša a iný za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A toto bolo telesné. Toto bolo telesné. A preto hovorí, toto ti nezjavilo tvoje telo ani krv. Keď Peter povedal. Rozumieš teraz? Oni nemali také zjavenie. Oni nemali zjavenie, tak na nich nemohli nič. A preto povedal, a na tej skale vybudujem cirkev. Na to zjavenie, čo mal Peter. Rozumie? Nie na Petra. Na to zjavenie. Na čo? Na to slovo. Na to slovo je vybudovaná cirkev. Rozumiete tomu teraz? Je to veľká a široká skala. A viete, aká je to? Pevná skala. Pevná. Veľká, široká a pevná. Tam môžeš staviať a nespadneš. Rozumieš? Pretože on povedal, ty si Ježiš. Syn Boha. A povedal, a na to slovo je vybudovaná cirkev. Takže to slovo je tak pevné a pravdivé a na to môžeš budovať, nespadneš. Naozaj, ty si Kristus, syn živého Boha. V tomto slove mu dal Boh zjavenie, že ho proste nikto, tú cirkev nikto nemôže zničiť. Ale ľudia povedali, že nechodili v zjavení. A tu vidíme, že ľudia odpovedali, tak jedni ťa majú za proroka, druhý za Jána a takto. A to bolo proste nepravda. Lebo Ježiš priamo hovorí, toto ti nemohlo zjaviť telo ani krv. Takže zjavenie prichádza len z Boha. A tu Ježiš hneď zistil, že mu chodí v zjavenie. Lebo on porovnal ich apoštolov a potom povedal, a Peter sa ozval hneď. A hneď to bolo jasné. On už vedel, kto chodí v duchu a kto nechodí v duchu. A takto spoznajú každý kresťania, že jak vlastne ten človek chodí v duchu. Takže Petrovi pripomína, že to Boh mu to zjavil. Že Boh mu zjavil toto slovo. A na to zjavené slovo hovorí, že to postaví cirkev. Že toto slovo je tá skala. Že to slovo je tá skala a na tej skále postaví cirkev. Takže zjavenie v duchu pre nás vidíme, že cirkev je a chodí v zjavení. Je vybudovaná na slove. Cirkev je vybudovaná na slove, na večnom slove, ktoré sa nepominie. Na zjavenom slove. Duch Svätý nás učí vidieť a zjavuje nám, vedie nás a zjavuje nám všetko, čo potrebujeme do života. Tá skala je pevná. Pevná skala. Z tej skaly nespadneme. Z tej skaly nespadneme. Nie. Lebo kto má na tej skale, práve ty si možno na tej skale. Ja neviem, či... Viete, nemôžem povedať jednu vec o nikom, že nie ste kresťania. Potom by som ja nebudoval na skale. Musím povedať jednu pravdu. To, čo hovorí písmo. Každý, kto uveril a dal sa pokrstiť, je na tej skale. Lebo je to jeho slovo. Je to jeho slovo. Lebo kto
na tej skale je a chodí v zjavení, tak tedy chodí naozaj v duchu. Takže každý, kto je v cirkvi, má chodiť v zjavení. Preto keď Peter chodí a káže, všímate sa, čo sa deje, čítate, keď Peter chodí a káže. Skutky, čítate to, alebo pozerajte aj naozaj 1. Petrova, 2. Petrova. A pozrite sa, jaké pomazanie z toho ide. Pozrite sa, keď kážu ľudia, ktorí chodia vo zjavení. Rozumiete? Tak to bolo pomazané. Rozumiete? Ak chodia ľudia v novej zmluve v pomazaní a v zjavení, tak tedy je to pomazané. Rozumiete? Ale keď chodíte v starej zmluve, no tak tam je len proste stará zmluva. Ale keď chodíš v novej zmluve, tak chodíš v zjavení. Lebo nová zmluva je zjavenie. V zjavení, a to zjavenie prináša pomazanie. A tak každý, kto chodí v zjavení Božieho slova, každý chodí pomazanie. Tak naozaj, keď sa proste pozrieš, začneš čítať, jak oni mali zjavenia. Zjavenie za zjavenie slovo ukazovalo im viac a viac. Chodili v tom slove. Až tak, že vlastne druhý v tých slovách majú ďalšie zjavenia. Rozumieš? Keď príde nejaký kazateľ a káže zjavené slovo, ďalší v tom majú ďalšie zjavenia. Aha. Rozumieš? A to sú už pomazané slova, ktoré Boh dal zjaviť pre cirkev. To je naozaj zjavenie od Boha, aby každý mohol proste mať zjavenie zo slova. Rozumieš? To slovo prináša zjavenie pre vás. A vám to ukazuje niečo furt. Rozumieš tomu? To není proces, že proste... to není taký proces, že ľudia kážu a že sú potom nejak proste len zdrcení. Nie, to musí prísť slovo, ktoré je na skale. Slovo zo skaly. Rozumieš, z tej skaly. Tá skala je to slovo. Z tej skaly musí prísť to slovo. A keď vychádza z tej skaly slovo, čo vyšlo z tej skaly? Presne. Takže musí byť to pomazanie, ktoré v tebe bude čo? Prameňom a čo? Bude vyvierať. To je pevnosť. Tá skala, z toho nespadneš. Tá skala je tak pevná, že z toho nespadneš. To je pevnosť. Lebo tam sú už proste... Tam sa už nemusíme bať. Nemusíme sa o nič bať. V tom slove, jak stojíš na to slovo, nemusíš sa o nič bať. Hej? Napríklad, príklad, ok? Stalo sa niečo. Brat urobil nejaké veci doma, stali sa problémy, ale vieš, že na čom stojí. Hneď to napravuje, takže je na skale. Rozumieš? Toto je kresťan, že je na skale. Stojí na tomto slove. Stojí na slove, ktoré je nepominuteľné, ktoré bude večné. Si bezpečí. Nikto ťa nemôže z tej skaly zhodiť. Rozumieš, to by musel niekto prísť a to slovo proste chytíte za škrty. A kto Božie slovo môže nejak zastaviť? Kto? Nikto. Rozumieš? A keď je večné ešte, no tak to už nedá sa. Ak si prijal toto evanjelium zjavenia, tak si na tejto moci, na tejto skale. Nemusíš sa ničoho báť. Raduj sa. Viete, moja žena, ona keď ešte nepoznala, čo to je, tak furt na mňa proste, jak ty si môžeš len to ležať, jak ty len môžeš len mávnuť, jak ty len môžeš toto. Tak ako sa môžem bať, keď som na skale? Rozumieš? Proste ste na skale. Nepohodne sa. Prišli ľudia za mnou, hovorili mi o tom. Nie, ja som na skale a ja som len pozeral na mňa a bol som ticho. Nie. Nemôže nikto zničiť, zrušiť, nedá sa to. Som na slove, ktoré je večné. Prijal som slovo, ktoré bolo zjavené od Boha, tak jak Petrovi. A na to zjavenie postavil tú cirkev na skale. Rozumieš? Toto nikto nevidí. To len tí ľudia, ktorí majú zjavenie slova. Ty budeš čítať, 100-krát nič.
Rozumiesz? Musisz chodzić w zjawienie. Chrześcijan ma zjawienie. Máte Ducha Svätého, ktorý vám bude ukazovať. To zjavuje Pán toto slovo. Proste, že sa nikdy nepomenie a ostáva verné. A viete, čo je najlepšie? Ani pekelné brány. Vás nepremôžu. Prečo to tak povedal? Že pekelné brány vás nepremôžu? Pretože pekelné brány sa otvárajú pre tých, ktorí tam patria. Ale vy tam nepatríte. Rozumiete? Nepremôžu. Tou skalou nepomôže. Chápete to? On nepohne Božím slovom. Diabol nepohne Božím slovom. Nemôže pohnúť. Viete prečo? Keď povedal raz Ježiš, že za teba zomrel a vykúpil ťa, no jak s tým diabol môže pohnúť? Keď povedal, že si uzdravený v jeho ranách, no jak s tým diabol môže pohnúť? Povedzte mi teraz. Nedá sa pohnúť s tou skálou diabol. Nemôže. Lebo on sa trasie od vás. Bojí sa. Lebo vy chodíte v moci. Hovorí, dávam vám moc. Rozumiete? On nemôže nič. On nemôže vami pohnúť. Lebo ten, ktorý na tej skále chodí v moci zjavenia. Koľkokrát sa vám stalo, kresťania, že ste počuli, že niečo k vám prehovorilo a zrazu to bolo dobré. Dostali ste zjavenie a urobili ste to tak a bolo to správne. Rozumieš? Stále vám príde zjavenie, stále vám Boh prehovorí a stále bude vás viesť. Rozumiete? Takže diabol nad vami nemá. Áno, ten, kto chodí v zjavení, stojí na skale a keď prídu útoky, vie, čo urobiť. Vie, čo urobiť. A keď zhreší, vie, čo urobiť. Jak tu bratu, odpusti. Vie, čo urobiť hneď, lebo stojíš na skale. Si vedený duchom. Ľudia, ktorí nie sú na skale, tak ich diabol obvinuje. Obvinuje ich z rôznych klamstv. A oni to nezvládajú a tedy idú do zákona. Toto. Robíme čo najlepšie veci pre Boha, aby nám to odpustil. A my vieme, že to tak bude. To len tí, ktorí nie sú na tej skale. Ale tí, čo sú na skale, tak proste vedia, že nedá sa, diabol nemá nad nimi moc. Aj keby čo bolo. Lebo stojíš na tom slove. My máme naozaj zastancu. A my vieme, jak to funguje. Nás nemôže klamať. Nás nemôže klamať žiadny démon. Žiadnou chorobou, chudobou. Nefunguje to. Nejde to. Pretože my sme uzdravení. My sme požehnaní. Nám je dané radosť. Možno to, čo vidíš teraz, nepáči sa ti. Ale ja vidím niečo lepšie. Ja vidím lepšiu miestnosť. Amen. Ja vidím lepšie veci. Ja vidím požehnané veci. Vidím ešte my sme už plní skoro není 10 minút a vidím ešte viac. A vidím, že ešte budú stáť ľudia. A nakoniec budeme musieť kúpiť nejaký pozemok a urobiť veľkú halu. A nakoniec proste ďalšie veci vidím, OK? Takže nám je dané všetko požehnanie. A my si musíme len začať brať, OK? Amen. Nie ste otroci, ale ste majiteľia. Lebo vám povedal, že ste zdedili, ste dedičia najmocnejšieho kráľovstva. Aleluja. Rozumiete? Tak vy nemôžete byť ako otroci, kera búčori, ja mám dáne so dážmi. Nie. Vy ste dedičia, takže verte si to, čo vám patrí. Ježiš hovorí, čokoľvek prosíte, dám vám to. Vy ste Božie deti, ste uzdravení, ver si to. Ste požehnaní, ver si to. Radili sa, tvoje manželstvo musí rozkvitnúť. Tvoje deti musia byť požehnané. Všetko v dome musí byť nádherné, lebo ty si to musíš brať. My vieme, že Ježiš to všetko z nás vzal a tam ukrižoval na kríž. Zomrel s tým všetkým. A my vieme, že my všetko máme. My vieme, čo máme a vieme, jakú moc nám dal a v jakej moci chodíme.
Počúvaj, musíš ísť, lebo slovo je vážne, dobre? OK? Dobre. Existujú ľudia, ktorí kážu kresťanom o hriechu. Že kresťania chodia a hrešia a hovoria im napravte svoje životy. A keď takíto ľudia budú kázať kresťanovi, ktorí prijali Ježiša, dal sa pokrstiť, a budú mu neustále tlačiť a kázať, že je hriešný, je to klamstvo. Pretože kázať, že si hriešný, že máš veľa hriechov, je klamstvo. Pretože si vykúpený. A ak ti niekto povie, za to, že si hriešný a preto sa ti to nedarí v živote, musíš to všetko vyhodiť. Ak ti niekto povie, že preto, lebo toto robíš, nedarí sa ti v živote, tak musíš všetko napraviť, aby sa ti darilo, je to klamstvo. Never tomu. Never tomu. Ak ty toto prijímaš, tak si v klamstve a nevieš, čo ti patrí. A ty to budeš chcieť napraviť a nikdy sa ti to nepodarí. Aby si sa stal dokonalým, nikdy nenapravíš nič vo svojom živote. Ak ty chceš niečo urobiť a aby ťa Boh potom požehnal, nefunguje to. Že povieš, že som v poriadku, som všetko dal do poriadku, tak ma požehnaj. A nič. A nič sa nestane. To je klamstvo. Podali vám klamstvo, aby ste prešli ťažkou prácou, ťažkým životom. Nie. Ježiš hovoril jednu vec. Ja som za vaše hriechy zaplatil. Nemôže ti nikto vyčítať tvoje hriechy, pretože keby som ja vám vyčítal, že robíte zlé, tak by som to potom tak myslel, že vlastne OK, tak môj otec za vás zomrel a vy si toto dovolujete. Nie. Toto ja nemôžem robiť. Boh zomrel za nás, za taký, aký sme. A keď ty máš nejaké problémy, ty kto čím prichádzaš, tak to je už na Boha, nie na nás. Pretože Boh nás vykúpil a my nemôžeme žiť v klamstve, že my musíme niečo preto urobiť, aby nás požehnal. On povedal, že sme požehnaní na veky. On povedal, že nás vykúpil. Rozumiete tomu? Takže bolo by to klamstvo, keby vám niekto kázal, že ste hriešni a máte niečo napravovať, aby vám Boh dal niečo. Neverte tomu. Pretože Boh nás za nás zaplatil, vykúpil nás a dal nám to zadarmo. Takto diabol vedie ľudí do zákona a ľudia potom nezvládajú nič. Vôbec nie je to pravda. Klamstva to sú. Hovoria o Bohu, jak Boh je zlý. Oni sa neuvedomujú, a Boh nie je zlý. Hovoria, že OK, jak to pasuje? Povedzte mi teraz, jak to pasuje, keď niekto vám príde povedať, Ježiš za vás zaplatil, ale musíte všetko od seba dať preč. Ježiš za vás zaplatil, ale musíte sa polepšiť. No kde? Funguje to? Kde to píše? Ukáž mi, kde to píše. Ak mi chceš ukázať starý zákon, zo starého zákona, ak mi chceš ukazovať niečo, tak to nefunguje, rozumiete? Lebo kresťanom a v starom zákone sa káže úplne rozdielne. V novom zákone a v starom zákone sa hovorí úplne rozdielne. Chcem, aby ste to vedeli. Ja viem, že ľudstvo v dnešnej doby nevedia chodiť v milosti a v zjavení. Lebo stále sa tam pretlačuje ten starý zákon. Ten starý zákon sa tam stále pretlačuje k ľuďom a ľudia proste kážu starý zákon. Páči sa im kázať. A čo ste vy za ľudia? Páči sa im kázať. A jak vy fungujete? Chcete niečo? V starom zákone niečo za niečo fungovalo. Ale v novom zákone je niečo iné. V novom
zákone je niečo iné. Nový zákon je pre nás daný. A my sme na skale. A vy viete. Viete rozoznať hneď, čo je pre teba a čo nie. Viete to rozoznať. Viete, že už ste uzdravení. Viete, že ste požehnaní. Vy nemusíte sa dokazovať Bohu. Miluje vás. Boh nám dal všetko. A vykúpil vás. On prehlásil, že ťa miluje takého, aký si. Nepovedal ti, daj sa do poriadku. A tak ťa spasí. Nie. On povedal Ján 3,16. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Za každého, kto v ňom uverí, aby mal život väčší. Rozumiete? Tam nepovedal, že daj sa do poriadku. Nie. On vedel dobre, že keď uveríš, naozaj príde do teba Duch Svätý a on ťa už naučí všetkého. On ti pomôže so všetkým. Rozumiete? Takže on ťa miluje. On nás miluje takých, akí sme. Ak niekto príde za vami, musíš toto, musíš hento, musíš tamto. Nie. Dajte si pozor. Lebo potom vás dostanú do zákona a vy potom to nezvládnete. Buďte rádi, šťastní. Dal mi otázku brat. No dobre, ale čo keď kresťania hrešia? Netreba im to hovoriť. Vieš, Ježiš povedal jednu vec. Ak padnete do hriechu, hovorí, máte Otca, Boha, zastancu. Ježiša Krista. Amen. On nám to hovorí, priamo nám. Ale pozrite sa, ja vám poviem jednu vec. Ja nehovorím o ľudí, ktorí hrešia. Nie. Ja hovorím o kresťanoch. O kresťanoch, ktorí žijú v láske, ktorí si pomáhajú. Ja hovorím o kresťanoch, nie o ľudí, ktorí sa hrajú na kresťanoch. To ma vôbec nezaujíma. Rozumiete to? Lebo on hovorí, že veriaci už nie chodí v hriechu. Chápeš? Ja viem, že veľa ľudí hovorí, tak teda môžeme si robiť, čo chceme. Tak to len povie nekresťan. Tak to povie človek, ktorý je nekresťan. Kresťan povie, ja ďakujem Bohu za túto milosť. Ja už nechcem hrešiť, rozumieš? Ja už nechcem toto. Toto je kresťan. A nie, že my by sme mali to prísť a kázať, že žiješ v hriechu, alebo čo. Ja, keď je vykúpený, to už by som išiel proti slovu. Pozrite sa, on nás miluje a zomiera za nás. Za takých, akí sme. Ak ľudia prijímajú klamstva a kážu zákon a obvinujú kresťana, že sú hriešni a vyhražajú sa kresťanom peklom, tak potom sú na to veľmi zle takí kazatelia.